Za rok 2011 sme všetci, jednak funkcionári mesta Rimavskej Soboty, ale aj občania mesta Rimavskej Soboty, sme vykonali kus poctivej a svedomitej práce. Dosiahli sme vynikajúce úspechy, jednak na úseku kultúry, športu, ale aj v rámci rekreačnej oblasti. Preto ja si myslím, že teda máme právo tu dneska sa zabaviť na naše dobré úspechy, ktoré sme za minulý rok dosiahli. Pripíjam na zdravie občanov mesta Rimavskej Soboty a na mesto, naše krásne mesto Rimavskú Sobotu. Na zdravie. Niekto ti zapomôže, žádne ti už dneska nepomôže. Koľkou svatou a lístečky s nestanou, jak moje slzy na tú trávu tlakou.